Dobrý deň, moje meno je Monika Olejárová, som z INES, Inštitútu ekonomických a spoločenských analýz a zároveň som riaditeľkou ekonomickej olympiády na Slovensku. Tento rok sme vôbec poprvýkrát túto súťaž rozbehli u nás a práve vďaka podpore INEVu, ktorá rozbehla súťaž o rok predtým, sme dokázali zapojiť neuveriteľných 4000 študentov. Zapojilo sa nám rovnako 150 škôl zo všetkých regiónov Slovenska a sme veľmi radi, že táto súťaž má taký veľký úspech, že je o ňu záujem. Dostali sme veľmi pozitívne väzby nielen od študentov, ale aj od samotných učiteľov. A pevne verím, že sa nám podarí túto súťaž rozšíriť aj do ďalších krajín. Zapojilo sa taktiež Maďarsko, tak dúfam, že sa nám podarí spraviť veľké medzinárodné porovnanie. A určite každému, kto pozerá možno toto video a váha, že či sa do ekonomickej olympiády zapojiť, myslím si, že je to výborná skúsenosť a ja sama ako študentka by som sa rada zapojila a verím, že aj stredoškoláci majú z toho veľmi pekný zážitok a zazbierajú veľa skúseností do budúcna.